Čaute, čaute, Grej. Vítajte. V Rádio FM Urban Market Hangar Stage. Ja mám pocit, že toto je možno aj úplne prvé podujatie v rámci Grejpu. Takže pomaly ho vlastne týmto otvárame. Ak ste samozrejme predtým si už neotvorili niečo iné, nejaké flašky, nejaké pivka nedali. Neviem, či poznáte tento formát. On vznikol asi v roku 2012, keď si jeden slovenský vydavateľ a jeden slovenský rapper povedali, že vlastne možno majú niečo spoločné. A to sú kvalitné texty. A tento program sa snaží práve na ne poukázať, že možno vlastne tak ako Zverina tvrdí, že možno vlastne tí rapperi sú naozaj novodobí básnici a ja som o tom úplne presvedčený. S týmto programom pravidelne sa nachádzame na festivale Pohoda a takisto sme prebrázdili už Slovensko. Koncept je to úplne jednoduchý, myslím, že ho pochopíte hneď a ide o to, že sa tu rapperi predstavia bez svojich beatových barličiek a budú vlastne odkázaní na svoje slová a texty. A my všetkým, ktorým sme pozvali, v tomto veľmi dôverujeme. Takže ja vás vítam a o chvíľku ich predstavím, ale ešte predtým úplne úžasno a od začiatku dôležitou postavou literatúry je striček Nikolás. Poprosím potlesk. Dámy a pánové, krásne dobré odpoledne. Nejdřív se vás zeptám, je tu někdo, kdo už v životě zažil toto krásné představení s názvem Literatura? Ne. Tady někdo je, tady vás tu pár je. Je to skvělé. Verčík řekl úplně všechno. Tamhle jsou rapeři, kteří vám budou přednášet své texty bez hudby. Já jsem tu proto, abych vyplnil to ostatní ticho nějakým tím beatem. Například písmenkem P. Těšíte se na literaturu? Určitě jako první. Jako první! Můžu to říct místo tebe, můžu si to užít, to moderátorskou rolu. Stričku, je to na těba. Jako první, prosím, přivítejte na pódium. Něco říct, nebo možno môžeš úplne na začiatok povedať, že okrem toho, že tu vlastne dneska predstavíš nejaké texty. A pokutu. Takisto aj máte nejaké koncerty, možno povedz, že kde hráte, pozvíš na svoje koncerty a potom kľudne niečo daj. Zajtra máme koncert všichni lidi z labelu na Red Bull Turbasu. Od 12 až do 22.50, kdy vlastně budeme hrát s Acta X Showcase, vlastně s albem Acta X. Čau, Ričko, z Red Bull. Takže tak. Tak skvěle, poprosíme tě. Můžu poprosit víc mikrofon do poslechu, nebo to nejde? Hej, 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 hej. Mám horečku, to ještě není text, mám horečku a mám tady pokutu za stání v Praze a budu se ovlažovat. Yes. Ovládli jsme vody jako paddleboard, na řece, kde jsou všichni jako Macklemore.
Nikdo z vás není Ty Dolla Sign ani MGK, jste jenom Češi jako poleno. Ve studiu mě to nikdy nepolelo, spíš než pršelo, tam vždycky hořelo. Když nás nominovali na Anděl, tak v televizi řekli if a to mě bolelo. Vyhrál jsme, vole, gratuluju kolego. Stejně rap, deska roku jako hovado. Seru na hit parády, udělám parádní hit. A všechno je košer jako Ferrero. Už nechodím kolem kaše jako nemehlo. Chtěl jsem odejít pryč, ani mě nehlo. Sralo mě to tu, hledal jsem teleport. Nakonec jsem tady zůstal, když chcete to. Jsem jako Rosenberg, nabízím semeno. A než dohrajem show, tak máte snězeno. A mám pro všechny dost, říkej mi ve jméno, přestaň na mě mířit kurvatou beretou z hračkářství. Díky moc. Woohoo! Idea! Ideme hneď, nebudeme rozprávať. Potom sa ťa kľudne môžeme opýtať, a? Takisto tu máš koncert. Jo, 20:30 hráme v Red Bull, Red Bull niečo, nejaký, čo je to, Tornado, alebo jak sa to volá. Na Red Bull stage, s ultrazvukom. Ale robil som v minulosti workshop o písaní textov. Nebol niekto náhodou na tom workshope? Dobre, teraz si môžem vymýšľať, výborné. Chceli odo mňa, aby som im vysvetlil, že ako začať písať texty jedno s druhým a ako potom preraziť. A ja som tak dávnejšie napísal, že sa práve mňa pýtali, ako preraziť. Že ja som dávnejšie napísal vec, ktorá sa volá Recept na úspech a znie to asi takto. Mám toho plné zuby, či z ruky do huby, nenávidieť rany budík a blúdy od ľudí, mám plán. Nebudem blbý, umlčím to, čo mám v hrudi, otočím všetko na ruby a naplním kluby. Pam, pam. Nemusím špekulovať, mám ten správny recept. Výsledky vidím okolo, funguje na 100%. Nepraníkov utopím jak štence, vaše pochybnosti pochovám, chystajte si vence. Žarty bokom, parovenených krokov, stačí dodržať postup a odmena príde skokom. Čo robím najlepšie, už viem, aj oni vedia, že najvyšší čas vybuchať z tej hudby také peniaze. Poprvé, prispôsob sa publiku alebo zmizni. Zabudni, že robíš muziku, toto je biznis. Pár ústupkov a kompromisov. Na a žer! Nemáš hlavé plán? Rob to, jak ti povie manažer. Rapových fanúškov je málo. Halo, jaký rap? 2019, nemysli zaostalo. Nedaj Bože vlastnou hlavou, tá není to pravou. Chytiť masu sa ti možno nepodarí z jednou tvárou. A tu sme pri bode číslo 2. Sleduj trendy, buď jak henty a odlepíš sa od dna. Pekné texty, sentimenty a potom buď tvrdý chlap, argumenty na tie hejty a pásová výroba. 3. Vytvor si imidž, buď politik, účes, handry, bilbo, ardy a naverbuj volidik. Zahoď plienky, vytvor mienky, buď veľký jak mobil. Dik. Drž sa veľkých rýb a s nimi plávaj v mori dík. Dík, poďme smelo k bodu číslo 4. Nezabudni byť na očiach, musíš to hovno šíriť. Nemať limit, výrik vody, kde si nemyslel, že budeš doma. Karaoke, reality, smotánky a iné hovna. S tým súvislí aj bod číslo 5. Médium milénia, milovaný internet. Meritko kvality, lajky, kliky, každý má na výber. Podľa čísiel, jej priekopníkom, Justin Bieber. Klesa záujem? Asi sa toho deje málo. Treba sa pripomenúť, spraviť okolo seba halo. Škandálik, konfliktík, komentár, dis, omen. Slováci to milujú, len nájdi vhodnú obeť. Kde som to skončil? Aha, posiedme. Vždy sa nájde niekto, kto to vníma rozdiel. Zavrieť oči, zapchať uši, nemôže mať pravdu, henten. Závislivé, zneprajný, zlomyselný, hejter. Sebareflexia, svedomia, česť, prežitky. Obrz sa hrošou kožou pred ľudmi bez servítky. Spočas si meň kabáty a priznať chybu? Nonsense. Koľka ty to bol bod? 8. 8.
Pravidlo číslo 9, nikomu never len sebe, celý svet je proti tebe, chcú ťa dostať dole, baby. Keď ti konečne dojde, že nižšie to už vlastne nejde, never ani tomu, to je to svedomie, to zas prejde. 10. Chceš patriť medzi tie esa? Dodržuj prvých 9, na duchu neklesaj. Výsledku je pekný obal ako majstri tejto hry, len nech tá hudba nemá zvuk jak z roku 93. Ďakujem. Punk, ja nepoznám tvoj žáner, máš žížalo v slipách a kalkul je tvoj žáner, ja neviem, čo bude zajtra, neviem, čo bolo dnes, žijem jak hajtrák, no nemením svoj dres. Nechaj si korporátny život stres pretlak, ja som rád voľný, jak cicina v trenkách, a len tak, hovorím len tak, si lietať a spať, kedy chceš, a vstať, kedy chceš, a srať, srať sa na to, brácho, je mi jedno. Horím prereb ako Hellboy, tuším, že mi jeblo. Som plný chyb, jak tvoje diktáty zo slovenčiny. No keď som na majku, tak diktujem jak Mussolini. Ten pankáč vo mne furt jebe celý systém. Jebe ten špatný svet a stavá vlastný s písmen. Pre vaše konvenčné hodnoty má výsmech. Otváram sa v píde, keď zatváram sa v izbe. Díky moc. Martin Matis. Čaute, ahojte, ja som Ivan z chudobnej skupiny, tu ste baletky, zdravím aj ovu. Hej, my na tomto festivale nehráme, tak som prišiel aspoň ja nasviniť. Viete, veľmi ma teší, že chodíte na festivaly, že chodíte na koncerty, ale treba aj na internety chodiť, treba, tu ste baletky majú 400 followerov na Instagrame, z toho polovica sú nejaké thajské shemaily. Ja viem, že v dnešnej dobe genderovo korektné je jedno, či je šimel thajský alebo indický, keď to dobre dokoreníš, chutí to rovnako. Každopádne bolo by fajn, keby tam začali chodiť nejakí skutoční ľudia. Môj prvý text je vtipný a zároveň smutný, takisto ako aj život. A napísal som ho strašne opitý, že som si nevedel spomenúť na prvú vetu, pretože už prvá veta bola klamstvo. Dneska výnimočne neslopem, a je to pekné, kúkam len cez skloven. Píšem rap o tem, jak píšem rap. Môj rodný cintorín, moravské Lieskové. Je tu aj kuli, uväznený v snehovej guli. Čumí, jak mu sneža pukance do huby. Neopražené šupy sa mu zasunuli medzi zuby. Nemá špáradlo či dentálnu nit. Má lepka v urit a prestá do gíč. Ovce prestanú žiť, keď škrípe ten šít. Málo zostalo tých, co vedia papír očariť a s perem ho osúložiť. Tak poži chlast, oži v koži, nositeľa syndromu nutkáňa smoliť slohy, co ohýba tvary jak somárske uši a myslí to vážne, no chce si aj užiť. A v noci sa budí na nočné mori, že horí ten cirkus, co vytvoril v roli, s ľuďma, co vedia, jak páli ten pocit, keď mlátiš o stenu len prázdny zošit. Je to posledný výkrik do tmy, tak pozri, odhadzujeme ten skromný ostých. Sme all in, prasátko sem dávno rozbil, sa počím jak na grille roast beef. A spochybňujem osud, je to oslý mostík zadubených ľudí, ale kľudne, hoď si kocky. Oslím taj poštára jak krotký mopslík a obdivuj komíny do sprostosti. A dobre si pospí, až pokým tí stromy, co nosili vodu, niekto neoholí. A s divokým pokrikem splašených koní došprintuj do šory na život nový. Díky!
Teď to má být prý trošku delší, tak se budeme soustředit na každý zvuk zvlášť. Udějte ještě make some noise pro něj, to je super. Make some noise. Wow. Já miluji inteligenci v rapu, ale a podle mě i na tom, že ten text vyzní, že jsi debil, tak tam můžeš postat, pochopit, že ten, kdo to psal, je inteligent. Možná to pochopíte, možná ne. Kde nevíde 10 tracků, z toho 9 hnůj. Děkuju svědomí, že mi říká neser stůj. Babička mi vždycky říkala, Pepíčku, nefetuj. Děda mi v pěti vytetoval kérku, svět je můj, hihi. OK, to ještě nebylo všechno. Já to musím najít, ty vole. Hihi, a je mi 32 a jsem furt kluk. Jsem bratr, přítel, otec, debil a jsem furt vnuk. Co má vkus a pozná zvuk a pozná styl. Co nikdy neměl děvky a nikdy neměl svoje psy. Nežiju v boudě, bro, naser si, ale svoje hovna sežer, si a nešetři. Jsi jako hlína, boj, zas jsme tě převezli. Hovara tvoří hromady, zas vás odvezli, Joe. Slunce stejně svící na všechny. Čím větší pták, tím delší stín, beru ty následky. Hledám ty pohyby sám, seru na svědky. Hraju to na charakter, ne minulost, seru na předky. Do ruky ti dávám urnu s rapem, zatřep si. Vyměním s tvou crew Coca-Colu za Pepsi. Boy, jste holky s pérama jak travesty. Jste se prodali jak nevěsty. Imbecil z vás, děkuji. Díky. Ideál! Kdyby náhodou někdo přišel pozdě a nevěděl, co se tady sakra děje, tak tohle je literatura. Literatura na Grape Festival. Literatura na stage, která se volá Urban Market FM Stage, jasně, že si to pamatuju. A tohle jsou rapeři, já jsem Stejček Nikolas. A dneska pro vás hrajeme ještě pořád. Ještě pořád. Ještě pořád. Na konci toho workshopu o písaní textov, ktorý som robil, tí účastníci všetci napísali, dal som im za úlohu napísať 8 riadkov, ktoré sme si potom skúšali repovať, a niektoré boli, no, niektoré boli také, že podpriemerné. A tak som sa rozhodol, že
že ich budem motivovať. A tak som im povedal, že poriadne riadky by ti bodli. Som rapový boh, mal by si sa ku mne začať modliť. Nie, srandujem. Nasleduj svoje modly, chceš vyleteť? Odisti granát a strč si ho podriť. Tvoj ksicht vypadá jak ona a je modrý. Práve ťa škrtí anatonda so zubami kobry. Pozri, rád by som bol dobrý, no keď vidím, čo sa tu dnes deje, musím ísť tvrdo, jak zomri. Oblíž, myslíte, že idete bomby? Legendy sa ovracajú v hrobe, vstávajú jak zombi. Bodaj by, vás nahádzali do jamy. Kokpit. Nemyslím na zimné športy, keď snívam, jak vám lámu sánky. Vytrhám ti plomby. Naskačem tam miesto nich, budeš ma mať plné zuby, aspoň konečne prestaneš rapovať offbeat. Oh, dík, zapni si ten gombík, nikto není zvedavý na vaše bobry. Tvojimi vzormi isté nie sú chlap ani hrdina. Z tohto ti nepomôže chlast ani burina. Si mimo, jak zemšťan. Ja v obraze, jak farby. Ja tvrdý, jak porno cicina, ty umelý, jak Barbie. Mahatma Gandhi by ma vyšľahal palicou po krížoch. Za to, že som zlý vzor. Horší, jak náš dubbing. Odhod tu prekliatú búchačku, lebo zavolám fízlo. Pravdy a fakty, tatko, ťa malú tre do plachty. Zabali do placky a nakrmiť ňou mačky. Sledovať im zadky, čakať, kým to dajú von a potom plakať, lebo by to aj tak vypadalo, jak ty. Pokojne ma nenávidí, no po rokoch mi budeš vďačný. Chceš mi namietať? Začni. Alebo mám lepší nápad, daj si facky. Tieto riadky ti dajú ďalšie, s púdrom. Nech si vláčne. Som predĺžená ruka karmy, tak ma neser mou. Vyberem ti oko cezriť. Ber ma z rezervou. Ďakujem. Vedúca postava náboženstva Tonoismus. Tonoes. Repovatek offbeat, to sa mi hrozne líbí. Protože ja mám offbeat strašne rád. Napríklad 9 osmin. Noc je čierna ako Havran Upoa. Mesto je plné svetla ako miesto u Boha. Peklo láka na teplo, asi každý tam chce. Morálny kompas chýba, no a tak strácame smer. Hľadáme smer a Boh je ticho, hľadáme seba. Ale sme prázdni ako dvor, kde sme sa učili behať. Deti sú online a ulice sú samé. Sny nám požúval kombajn, tak spomíname na ne. A nepoznáme vzory, lebo nepoznáme otca. Poda ktorý, mamo, život sa gúla z kopca. A to vedomie, že na konci je nič, je punch. A tak vedome si tvoríme tie stories, som hráč. A hrám ten život tak, že game over je blízko. Lebo psyché väčšine zahmlené, jak frisko. Nechávam dýško a stávam od baru. Musím písať riadky pre ľudí, čo majú hlavu. Chápem, že tým neoslovím masy, ale je mi to fuk. Ja len píšem, čo mám v sebe, jebem celý húk. Netrápi ma kalkul a neboskávam zadky. Cez prekážky za tým ja nepodliezam latky. A netušíš, čo znamená stáť tam, kde stojím. A ja netuším, čo znamená stáť tam, kde stojíš. A tak nesúdim, no ver mi, že mám názor. Pre mňa si populárny, asi tak, jak koncentračný tábor. Chápem, ak sa riadiš heslom, neháč sviniam perly. Možno preto je tvoj rap len prázdne gesto, neviem. Všade to smrdí hovnom, pozri, hovno vétery. Kočner ukradne 3 milióny a klame vétery. Pamäť je echo v éteri a my zabúdame rýchlo. Všetká tá frustrácia, zrazu to zmizlo, len tak, jak v Men in Black. No kým mám rap, tak dýcham.
a vraciam lásku späť. No a v baroch som nahý ako Richard Miller. V baroch som sa topil v pive, spomienky sú sivé. Spiaca voda, Erich Schiele, temno doma, Riliak Birel, troska. Ticho a tma, Miller. Stratil som trasu, nastavil si zrkadlo. Ja viem, že to kurva dlho trvalo, no keď si non-stop vravši, rýchlo stratíš fokus. Môžeš byť trabant, cítiť sa jak Esprit Lotus. A stratiť tvár je ľahké, keď tam von je každý v maske. Je fakt ľahké pustiť ego k moci, dvíhať fucker. No život není seriál, ani sitcom, ani komiks. Aj tak hazardujeme s ním. Pozri. Díky moc. Ticho a tma. Sedíme tu jak u babky v obývačke, lenže u nás u babky sa každý musel postaviť, keď chcel niečo povedať. Matýš spomínal v texte tie hovná a hovná sú moja disciplína. Viete, lebo ja som zistil, že na svete existujú dva typy ľudí a to sú tí, čo majú psa a tí, čo šlapú do psích hovien. Lebo vy, čo máte psa, vy nešlapete do hovien, vy viete, kde tie hovná sú, lebo ste ich tam nechali. Ale ja nemám napríklad psa, ale moja kamarátka si kúpila psa, veľmi inteligentná rasa, lebo mama je bordel kolia a otec je síce neznámy, takže asi nejaký bordel kolár, hej, ale pointa je v tom, že ten pes proste sa špecializuje na sranie v stiesnených priestoroch. No a tento môj ďalší text je tiež o psoch, paradoxne začína citáciou z filmu Kocúr v čižmách, kde je retardovaná mačka a hovorí, že aha, ryba, a tá druhá, že čože ryba, a tá druhá, že a rybia kostra. Počkaj, pes uteká, hej, Fufo, zostaň. No Fufo ho psa do kopca, zacítil odkaz od psa, co ho kedysi rafel do chvosta. Netuší odkád, ale už to pozná, už to ví, už to cítil, alebo sníval o tom, že svet není černobílý. Ani ta chmára v tvári pána ho nepomíli, keby sa opýtal psa, neví, co sú netopíry. Fufo vôbec nemá šajnu, kde zlo hnízdí. Skôr ho zaujíma, proč není to kreslo nižší. Fufovi nevyprávaj o tem, že život je rýchly. Fufo to má zrátané, čas je k nemu prísny. A tak šprintuje do kopca, chce byť vyšší, aby zavetril to, po čem jeho fufák piští. A čím je dál, tým je bližší temu blížtivému frisbee, co ho den co den na oblohe trýzní. A ja sem pes. A tak naháňam kočky a rozháňam vtáky, bo mám štekot hrozný. Sem pes a tak žerem odpadky a dám si ty zvratky, bo mám život krátky. Sem pes, tak trochu nevidím farby, domů sem sa zase vrátil, vyválaný v kandli. Sem pes a tak rád zňuchávam a kúšem a netrápi ma, keď vyvedem nejaký prúser. Ne, to kulo na koberci bylo ode mňa. Nejsú to hovenká, co idú len tak ľahko podebrať. Je to umelecká, moderná. Kaša lančmítu, už chýba iba konzerva. No fakt, sem pes, na loptu postrech mám, vždycky ma rozchechtá, keď ma škrábe na zadku panička koketná. Psačí pohled mám a slintám po stehnách. Divoký animál, mňa nemôžeš potrestať. Díky. Ivan Kostra.
Saturie. To je hrozne starý. Martin sa chopil mikrofónu, takže prosím ešte jednou veľký potlesk pro tretí kolo, ktoré práve začína, a s ním Martin Matys. Yeah. Ja začínam, ale hneď po mne bude pokračovať idea, takže... Klop, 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 dopadajú kvapky na môj vchod. 31 vchod, som tu doma, aj keď nejsom doma. Pepíkovi vedľa vadí, že som Slovák Boha. Nemyslím Pepího, idea býva oproti. Flag jak víno, dáme pivo, aj keď budeme starí kokoti. Snáď, môj hud je húf psov. Homeless freak show, geriatria a feťáci. Nusle Praha, som imigrant jak Michajlov, sa pozerajú z kraja. Vraj ďalší Slovák, od úzmy stúpa para. Kým plujem tieto slova, prúd jak Niagara. To není flow starý, striekam jak tvoja stará. Vyšehrad plný turistov a bába čumí z okna. Volá mešťakov na týpka, čo parkuje zrovna pod jej okna. Zožer hovna, ak si konfa alebo potkan. Ja ten fake cítim, alergický na krysy. Ľudia sú často xenofóbna banda, jak môj fašistický sused Daniel Landa. Yes. A to navazuje z tracku Soused z našeho alba Akta X. Vycházím ze dveří na protibylý Matys, takže rap. Přízemí duní basa, Emil, takže rap. Naproti bydlí debil, takže Čech, co by spálil Slováky a řezal gumy na autech. V ulici bába zásobuje blok, je made in Vietnam. Ukaž mi, kdo maká víc, kurva nikoho neznám. Jsou to svině, imigranti, já vím, ale když vám v 9 večer prodám flašku, tak jste rádi. Espresso italiano, grande lungo gracia. Pořád jste zhrzelí, jak vaše stará Fábie. Narvi se gyros do držky a hajluj, debile. A Bůh se na vás vysral, pana Maria nežije. Soused není ten, kdo bydlí vedle tebe, ale ten, kdo bydlí v tobě. A to zvíře v tobě není člověk. A pouštíš ho denně ven, to není dobře. A zavři ho do klece, ty idioté. Dík. Idea, no fascist allowed. Voľné pokračovanie, rozprával som sa s vašim susedom, chlapi, a povedal som mu... Víš, kde je naše suseda? Nikto, pretože to je buď Katka, alebo Marcela. Hovoria, že s vami máme diskutovať. OK. Všetci sme si vraj rovní, tak sebe máme pristupovať. Stokrát som si hovoril, že tento dialog je zbytočný. Poviem ti príbeh, než sa zase vytočím. Mal som tak 15, prišiel Romák, videl som ho prvýkrát. Po otázke, mal si problém, prišiel narad tvrdý hák. Pekne to zo mňa lialo, nemil si to spotom. O pár deci krvi ľahší, no čo koho potom. No v tom dosť blbé deja vu, prišiel ďalší. Skoro rovnako tmavý, no tak o 30 kg ťažší. Prevratil som očami, toto tu už raz bolo. V duchu som sa prežehnal a čakal ďalšie kolo. No namiesto otázky, či mi bolo málo, sa ma kulturista slušne opýtal, čo sa mi stalo.
Ja prstom na chlapca, neviem čo mu povedal, no od tej chvíle ma ten Tyson so sklopeným zrakom obchádzal na míle. Toľko úvod k tvojmu rasizmu, jednému vrecu. Prestan nenávidieť z princípu a nesúď. Baví ťa vykrikovať Židáci, Cigáni, Negri. No, bol si ticho, keď náš biely bulo ubil Henryho. Koľko priniesol fúskatý psychopat smrti a biedy, no a hádaj čo. Už to máš? Áno, bol biely. Takisto Stalin, Lenin, Breivik, zoznam nekonečný, podľa tvojho kľúča by sme sa tu mali nenávidieť všetci. Vidíš novinárov zo lží a polopravd, no fandíš náckovi, čo veselo popiera holokaust. A keď sa hrdinu spýtajú, o čo beží, zrazu nevie, není hrdina, není historik, on vtedy nežil. Vieš, jak je to ďalej? Vieš, jak je to ďalej? Bojíš sa imigrantov, že vraj sú naše ženy a zdroje. No toleruješ folklór buchnúť po stole, potom tej svoje. A zatiaľ, čo ťa strašia so zlými utečencami, najväčšia hrozba na nás číha znútra. Zmeňou my sami. Viem, že moja budúcnosť po tejto slohe není ružová. A začnete mi vypisovať správy ako žužová. Nenávisť vám chladničky nenaplní, choď voliť. Ale takí ako oni už tu párkrát boli. Ďakujem. Tono S. Jasné posolstva. Prichádza chvíľa, na ktorú ste všetci čakali. Dám text svoj najpopulárnejší. Čítajú si ho literárne kluby od Piešťana až po Leopoldov. Je to o tom, akí úžasní sú Slováci. A trochu aj o tom, jak nejsú, ale veď to my všetci dobre vieme. Začína to takou aktuálnou témou, že alergii plná lúka, uprostred utešená kadibúda, trónim a dumám, alebo skôr hútam, mal som dosť burčáku, zo zadku čúram. Cez škáru kúkám na úžasný úkaz, jak zapadá slnko na Sunset Buran. Dúfam, že nájdem tu papier, no fúha, z podlahy čúha len púpava púha. Skúmam šance a márne dúfam, že vyjde dúha s kusom lopúcha, vylíže vstup, vytre kocúra a zostane len vyleštená ďúra. Už cítim ten prievan, chlév, žene sa na mňa črieda kráv, posledná spomienka tresk a letím k vám. Valím na Kawasaki 200 cez mesto, napínam svaly pod riflovou vestou, som sebavedomý čavo, háro mám napomádované sádlom. Jak večer, tak ráno, rumíky s kávou, rozbitá cesta, hrdzavé fáro, som šelma so žratým pánom, šoky aj Red Bulli dožili, no stále málo. Som Old Westwood, som Old Westwood. Fajčím dve cigy za deň, z toho jednu v polke típnem, jak Old Westwood. Ja som Old Westwood, som Old Westwood. Dve piva ráno, štyri na obed, 10 na večeru, presne jak Old Westwood. Ja som Old Westwood, som Old Westwood. Fajčím dve cigy za deň, z toho jednu v polke típnem, jak Old Westwood. Ja som Old Westwood. Som Old Westwood, dve piva ráno, štyri na obed, 10 na večeru, pozor, stop! Tichý zabijak, Miro Šatan, jak z Denochára, nezmestím sa tam. Holohlavý, jak Jerguš Bača, neprebudený, jak Tomáš Tatár. Jak Rišo Pánik, viem s Kojotami, jak Martin Révaj, občas nechce sa mi. Jak Žigi Stardust, neviem rátať. A futbalisti by nás učesali. No aj tak, keď Orsák na borca vycválal stresnej a zahájil obrat. A Ríško dobre zrobil, sme sa mohli posrať. Keby nemám 12, tak sa idem ožrať. A lutujem sa, jak správny Slovač. Nič nerobiť, ležať a byť boháč. No ešte, že máme toho Olda. Olda Záhoru, odkiaľ si z Leopolda? Čaute, ja som Oldo, Oldo Záhora a pred chvíľou som vyliezol zo záchoda. Neradil by som vám tam chodiť, keď vás to preplieska, nebude to náhoda. Som suverénny, jak reklama na auto. Dacia Sandero, podpal to. Jak John Travolta mám lietadlo, pomádou ho glančím, aby nespadlo. Som Old Westwood, ja som Old Westwood. Fajčím dve cigy za deň, z toho jednu v polke típnem, jak Old Westwood. Ja som Old Westwood.
Som Oldo Westwood. Dve piva ráno, štyri na obed, 10 na večeru, presne jak Oldo Westwood. Som Oldo Westwood. Som Oldo Westwood. Fajčím dve cigy za deň, z toho jednu v polke típnem jak Oldo Westwood. Som Oldo Westwood. Som Oldo Westwood. Dve piva ráno, štyri na obed, 10 na večeru. Ďakujem, aký ste úžasný, fantastický. Škvrny, fruhy, chlpy, šupiny. Moment. Trám pomalejší trošku. Tak pojde to, dáme. Škvrny, pruhy, chlpy, šupiny, krunýr, ulity a hlučné zvuky. Chudík hlučí do ľudí, vítajte v džungli, čumím na 3000 druží. Že vraj smrdza jak kuli, netuším, povedal Andre, mne sa to ľúbi. Ja tučím skúsiť obléci prúžky, no zvenku sem okrúhly a vnútri úzky. Krúcim a nejak. Středně rychlý. Spíš pomalší. Pomalší veselý nebo pomalší depresivní? Pomalší, jaký chceš. Pusti to pomalší. Je to věc, kterou nehrávám, takže si to budem takto čítat. Na stage není vidieť MC, sledom plikáty. Jak príde MC, chlapci sú v pozore, surikáty. Chýba vám dôvera, kým moji favorite MC sú mňa spravili to flowera. Ja zdravím sopu, vás to sere ako cholera. Je potreba namožiť seba, ste pase ako Sega. Jak Steven Segal, jak Ega z Lega. Žiariš ako Vega, takže máš 5, pokiaľ to znie. Jak kedy vlastnej máme, robíš sene, pane. Bože, si kokot medzi kozami. Ja som vás došiel vystrelať jak koaly, slovami, ako fukeny. Lebo ste kurva ako hysterické ženy, ja to chápem. Ja tiež som cel ten rešpekt. Vy trendy, jak čo trendy, trendovať jak hashtag. Dnes to mám piči ako kokot piči. Vy mám sladký ako liči. Díky. Podles! Yes. 140 BPM, ja už? Je to energie A. Je to energie A. Je to energie A. Spoval to trošku malinko A. Yeah. Jo, jsou volatý ten mic, když mám mic jsem hajt. Vyrouším flow jako cisterna, ale nebude potom a nemusím se bát. Jo, jsou volatý ten mic, když mám mic jsem hajt. Vyrouším flow jako cisterna, ale nebude potom a nemusím se bát. Když sedím backstage, nejsem ready, někdy se mám backstage, my se ready. Na stole ready, catering, ale nohy, testuji o čeho myším budu slovy. Vařím voda, abych rozpil vody, dej mi mic, já pospínám vody. Dej mi stage a tam postavím, co tady vylezu a budu čekovat jim vše telefony. To je ani grime, ani trap, ani boom, ani bame, to zvuk samý tag, Jsou to pokusy jenom lidé, ochrán děti na view, si money make. To je ani pro, ani res, ani off, ani bass, ani hash, ani tag, Je to back to the future a vím mě a dej mi beat, já ti dám ten rap. Pro. Ideál!
Nikolás, Strýček Nikolás. Daj mi, že 96. Ale nie rok, ale vypijem. Máš to v hlave? Mám to v hlave. Skús. Áno, to je on. Nemôže to hrať zle, keď je to Nikolas, hrá to nádherne. Yeah.